Takže ahoj všetci, vítajte pri dnešnom videu. Dneska som tu so Superkríkom. Čus. A dneska je našou úlohou Viki ukradnúť kosť. Lebo Viki, my sme boli v obchode dneska a kúpili sme jej kosť. A našou úlohou je ju dneska ukradnúť, lebo Viki sa potom vôbec nevenuje svojim kamarátom. Takže my vám teraz ukážeme náš cieľ. Ale myslím, že to bude dosť ťažké, lebo Viki je dosť rýchla, jo. Čo som povedala. Ale on je práve na reťazi, Takže ja som už tu kopala dieru, tuto, máme dieru. Dúfam, že tam tako zvôjdem, lebo ja som to neskúšala. Takže to je náš cieľ, tú kozu vlastne tam dostať. Takže brníme sa na to. Takže my sme tu. Viki. A tu je na tá kosť. No. Viki, nechaj ho! No, práve ste videli, ako Viki reaguje. Ahoj, Viki. Prepáč mi. Aho, takže to bude asi trošku ťažšie. Takže, ľudia, tento prvý pokus nám úplne nevyšiel. Takže je čas na ten druhý pokus. Takže máme druhý pokus. Ideme na to. Viki? Držam tú kosť! Utekáme! Ukradli sme Viki kosť! Mám tú kosť! Jo, vezme. Ináš tá kosť je dosť nechutná. Ako. Neviem, čo Viki s tým robila, ale to je dosť nechutné. Tak ja som tu. Rýchlo, fuj. To je chutné. Tak počkaj. Ja musím ísť pre hýl. Tak počkaj. Takže očkám. Máme pre hýl. Máme hýl. A rýchlo. Tak to patrí to. Takže toto nie je len tak, že toto je zo srandy proste. To je zo srandy, to musíme zakopať. Chyť to teraz. Takže musíme to zakopať. Naša úloha je to teda zakopať. Či to Viki nájde? No to takto bude stačiť. Jo. Ideme za ní z Rio teda. A ideme sa pozrieť na Vikinkinu reakciu ako. Lebo ja si myslím, že teraz nás nebude mať trochu rada, pretože sme ju ukradli kosť. Ahoj Viki. Dobre, vidím, že Viki je urazená. Viki, prepáč, ale teraz proste, ty sa bývali na brucho? Takže to vôbec nevadí, že sme ti ako ukradli kosť? Viki, ty si robíš zo mňa srandu. Viki? Dobre, Viki na toto vôbec nereaguje, ale uvidíme, ako zareaguje, keď ju potom vypustíme. Takže na to uvidíte reakciu v druhom dieli, takže čauko!